Na to, aby ste niečo zmenili k lepšiemu, netreba byť odborník. Niekedy stačí byť všímavý a vedieť, kam sa s podnetom obrátiť. Tam chýba lavička, tu je poškodená značka, alebo na toto miesto by sa hodilo viac zelene. Všetky malé činy sa rátajú. Možno by ste neverili, ako veľmi v obci dokáže pomôcť aj jeden jediný priechod prechodcov. Aj žiaci zo základnej školy z kláštora s Podsnievom boli všímaví a vďaka ním sa dnes obyvatelia obce cítia bezpečnejšie. My sme tým zelenáčov z Podsnieva a dnes by sme vám porozprávali niečo o všímavom občianstve. Tak podielali sme sa na priechode prechodcov, na projekte, ktorý bol užitočný, bol potrebný, pretože ten priechod tu chýbal. Zistili sme tak, čo by tu chýbalo, čo by sa dalo zmeniť, čo by bolo fajn a zhodli sme sa na viacerých problémoch a medzi nimi boli teda aj priechody. Potom sa robila vlastne medzi ľuďmi anketa, kde sme si spísali také ten najzákladnejšie, čo by sme chceli a odhlasovali si tak priechody. Prebiehalo to tak, už potom ako sme mali tú anketu, oslovili sme našu pani riaditeľku, potom našu pani starostku, chodievali sme na obecné zastupiteľstvo, taktiež aj na stavebnú komisiu, s tým nám sľúbili pomoc a ešte taktiež aj Lacovi sme to hovorili a ukazovali. On bol tým projektom nadšený, že čo ideme vytvárať a že v takejto malej obci a takto to dokáže tým ľuďom pomôcť. Ďalej sme potom písali rôzne listy, prišli nám tu páni dvaja policajti z dopravného inšpektorátu, tí sa s nami boli prechádzať na tých miestach, kde sme to chceli vybudovať. No oni boli tiež nadšení a povedali, že môžu s nami akože rátať, že akože nám pomôžu. A tak to asi nejako začalo a tak sme potom s nimi spolupracovali. Priechody sme my nemaľovali, nie je to len také, že prídeme s bielou farbou, namaľujeme si na cestu čiary a všetko je hotové. Prišla firma, ona maľovala priechody, samozrejme potom ako nám to obec schválila, obec nám to zaplatila, za čo sme veľmi vďační a musela sa predtým vypracovať projektová dokumentácia a tak ďalej. Niektorí ľudia si myslia, že chytíme farbu a tam spravíme čiary, ale absolútne to tak nie je. Že to je také jednoduché. No. Okolo toho je strašne veľa vybavovačiek. A aj ľudia, ktorí vedeli o tom, že my niečo takéto chceme robiť, tak boli prekvapení, lebo niektorí ani dospelí ľudia to nevedia spraviť tak, ako my sme to vlastne spravili. No aj keď som bol mladší, tak ja som tu chodíval do škôlky, ja si to ešte doteraz pamätám, my sme tady prechádzali cez cestu, no bolo to také ťažšie, lebo viete, keď idú dve autá, musíte vždycky čakať a to je hlavná cesta, takže tam chodí veľa aut. A už mám mladšiu sestru, teraz už chodí do školy, ale tiež ona tam chodievala a je to tak akože cítiť, bolo to tam cítiť. Teraz už je to tam jasné, bezpečnejšie a o mnoho lepšie, aj keď vidíme tie malé deti, že tam idú a neboja sa. Dlho sa to robilo, pretože to nie je také jednoduché a museli sme strašne dlho čakať aj na tie potvrdenia. No na jedno potvrdenie sa čakalo aj mesiace, kým dostaneme spätnú väzbu od ľudí, ktorým sme písali. Tak my sme mali v decembri burzu oblečenia, to bolo tak na Vianoce. A tam chodili ľudia, čo boli u nás aj trhy, tak tam chodili k nám. A hovorili, že oni o nás počuli ako tých, čo spravili ten priechod, alebo čo sú zodpovední za tú realizáciu toho priechodu. A tak boli si to takí vďační a hovoria, že oni tam majú akože aj svoje deti, takže sú za to vďační. Aj keď my ideme okolo škôlky, tak tí mali z toho majú radosť, takže je to také. Určite je to veľmi dobrý pocit, že aj keď sa sem napríklad vrátime, keď skončíme základnú školu, tak uvidíme, že toto my sme spravili a budeme na to hrdí aj všetci okolo nás budú vedieť, že my sme to spravili. Ale taký dobrý pocit, že niečo sme tu spravili a zanechali po sebe. Nám to dalo určite veľa vecí. Ja napríklad som sa naučil robiť s mapami, ďalej sme sa naučili oslovovať ľudí. Určite, keď sa chce do toho niekto zapojiť, no tak nech sa zapojí. A napríklad, keď sa hanbí, tak nech napríklad povie buď svojim rodičom, nech oboznámi, alebo ďalej potom ešte môže pani učiteľkám povedať a spoločne určite niečo vymyslia, si myslím. Pretože sa to dá, lebo ako my sme ukážka toho, tak poviem. Určite je to dobré, ak sa
ak si všímajú veci, ktoré chýbajú vo svojom meste alebo obci a ak chcú sa niečo do niečoho takéhoto zapojiť a chcú pomôcť svojmu okoliu, tak nech idú do toho. Získajú nové skúsenosti a veľa dobrých ľudí spoznajú. Jedno, koľko máte rokov, koľko máte skúseností, ako vyzeráte, podstatné je, aby ste sa aspoň pokúsili niečo zmeniť. Aj keď to zo začiatku možno pôjde ťažko a budete sami, tak určite verte, že postupom času to pôjde lepšie a určite sa k vám aj ľudia pridajú. Tým zelenáčov spod Znieva nám všetkým môže ísť príkladom. Vďaka ich snahe a pomoci z programu Roots & Shoots sa im podarilo spraviť projekt, ktorý pomáha celej obci. Je to pekný príklad toho, že ak sa chce, tak sa dá. No a čo ty? Chýba ti niečo v tvojom okolí? Napadá ti niečo, čo by ste s priateľmi mohli zmeniť? Možno ťa práve tento príbeh inšpiruje k tomu začať malý projekt na zlepšenie. Po prípade si aspoň viac všímať dianie okolo seba.